najlepšie len títo kvety. Takýto vychladený drink v lese. Čaute. Jak to, že ste není v prírode a zase pozeráte do telefónu alebo do televízora? No. Jau. Ja som tu, priatelia, v prírode a idem si nazbierať bazové kvety a dneska si z nich spravíme nejakú poriadnu limonádu niekde v lese, takže lebo máme extrémne teplý čas, skoro 30 stupňov, tak taká prírodná bazová limonáda chladená. Mám tu aj laternovské, nech to je proste pecka, keď už som tu a chcem si ešte aj nazbierať domov na nejaký sirup, tak dneska ideme takéto niečo, priatelia, tak si to nenechajte ujsť. No, idem si troška nazbierať. Nádherne voňajú. To je voňa. Plné pelu. Fantázia. Ja si to tu troška nazbieram, kde nájdem. Lebo budem celý od pelu teraz. Ale stojí to za to. No, ako môžete vidieť, je tu kopu tej žihlavy. Ale nevadí. Milujem bázo. Fú, vidíte, jak sa práši z toho plné pelu. Nechcem o ten pel prísť, takže paráda. Kvety bázy čiernej máme a už sa ja môžem konečne presunúť niekde do lesa, lebo neskutočne tu praží slnko. A sakra. Ako si vysoká tá žihlava. Nevadí. Kde vode boj? No, ja som sa už presunul do lesa. Normálne kokos sa, jak slnko sa normálne niekde skrýlo, je tu úplne, sa tu stemnilo, ale mám tu kvety bázy čiernej a idem si nájsť nejaké to miestečko, kde si spravíme tú limonádu, takže len slniečko sa mi niekde vytratilo, ale však to nevadí, ja si pôjdem nájsť a príroda je v tom úžasná, že za každým nám dáva niečo a ja už sa neviem dočkať na tú limonádu, lebo ako hovorím, je teplo, spara, takže to príde úplne hot, tak idem sa tam niekde nejaké
fajné miestečko nájdem a odtiaľ by sme potom, tam by som si pripravil tú limonádu. No, pozerám, že je poriadne sucho, ani divé prasátka sa nemajú kde poriadne vykúpať v takomto teple. Tak bude dosť sucho. Som zvedavý, ako to bude s hríbami v lete. No ešte chvíľku počkám a potom pôjdem aj na tých hríby. No a hovorím, veľa ľudí si myslí, že prasiatka, divé tieto a divé svine, že poväčšinou, však je to pravda, že poväčšinou títo si nejaké korienky, žalude vyhrabávajú, bukvice, ale oni sú všežravci, čiže oni požerú všetko, na čo natrafia, takže zdochlinári, takže nejakú zdochlinu, to všetko dokážu dokonca aj s kostiami pochrúmať na kompletku, keď sú hladné a nebudem vám ani hovoriť, čo by sa stalo, keď nie sú to samozrejme takí lovci ako napríklad iní dravci, ale keď napríklad by nejakého zajačíka, ktorý sa nemôže hýbať a ešte žije, alebo malé srnča, ktoré tiež sa nemôže hýbať a na ňo natrafí, pomaly ho začne očuchávať a potom radšej nebudem hovoriť, čo to divé prasa by spravilo. Proste, keď natrafí na ľahký zdroj potravy, bielkovín, tak ide do toho. Takže ono je také lenivé, takže to príde vhod. No, to je dobrá masáž na chrbát toto. Na chvíľku si oddychnem a už tam dôjdem. Priatelia, ako vidíte, ja som si to tu už rozložil na prípravu tej limonády. Pavúčik už choď preč. No. A pripravím si pohárik. Nech to má už poriadne grády. To si to zarobím. To minič baníku karafy. Takže tak. No a mám tu nejaké citróny, hnedý cukor. Hen tam mám ľad, vodičku. No uvidím, či tam dám nejaký pomaranč. Čo si vymyslíme. No, najskôr si tam pripravím asi pravdepodobne nejaké to ovocie. Dám si tam troška citróniku do tej karafy, ale skúsim to pekne bez šupky. No. Nech to nemáme horké. Asi tam potom aj nakvápem troška citróniku a to nech tam čosi pláva. No, skúsime aj ten pomaranč nejako. Nech tam máme všelijaké ovocie. No. Šupku dáme preč.
Ja teraz presuniem toto ovocie sem do tej karafy. Čosi pomarančového. Nech to už vyzerá, páni aj dámy. Keď už robíme tu limonádu. No dobre. Skúsime tam dať tento cukor. Odhadom. No. Posnažím sa to rozmixovať ten cukor. Dobre. Potom budeme pokračovať a teraz tam pridám tieto, posnažím sa čisté, čo najmenej toho zeleného, tých je lepšie. A najlepšie len títo kvety. Plné pelu. No, ponorite sa. A ja si takto tam dám nejaké tie kvety. A budeme pokračovať. Priatelia, ja teraz pridám troška šťavy z citróna. Nech je to kyselkavejšie. Hovorím, improvizujem, ja troška tu dám aj toho pomaranču. Je to osviežujúca limonáda. Dobre. No a čo? Na záver už len to dať poriadne vychladiť. A mám tu ľad. No, troška som tam zabudol tú lyžičku. Musím to tam troška, aby mi nevypadol aj ľad. Ja. Tak. No, je fantázia toto. S ľadom. A ešte si pripravím potom aj toto na tú limonádu. Nech sa priateľa troška pôsobí luxusným dojmom. Tak. Pecka, že? No a nič nám iné neostáva, len ochutnať túto parádnu limonádu. Priatelia, mne nič iné nezostáva, len si vychutnať tento
poriadny drink v takomto teple. No, poďme do toho. Ešte vychladeným pomerančom. To nemá chybu. No, poďme do tohoto. Toto je pecka. Ešte ten ľad tam. Takýto vychladený drink v lese. Čo vám poviem? To je výborné. To je pecka. Za takúto limonádu by ste niekde zaplatili kopu peňazí. A mne v podstate, keď jeden pomaranč, jeden citrón, no to je pecka toto. Ty kokos. No nič, ja môžem ísť pokračovať v relaxe. Toto si tu budem vychutnávať. Výhoda je, že si môžem stále tú limonádu doplňať, len tam pridám troška cukru, troška šťavičky citrónu a stále je vynikajúca. No, a keď je takáto vychladená, tak to je to je luxus, čo priatelia? Ja tu takto sedím pri pníku a popíjam si tu takýto úžasný drink z luxusného plastového poháru, z luxusnej plastovej karafy. A polykarbonát. Odolný, hodný na takéto prenášanie. Viete, že sa vám to nerozbije. A mám tu ešte aj niečo sladké. No, aj ten drink to je pecka, no. A výhoda aj toho ľadu, že keď dáte ľad do termosky, on tam vydrží, on má strašne sa pomaličky topí, čiže 12 hodín a stále máte ľad, takže a keby ste si ešte tú termosku dali predtým do chladničky úplne vychladiť, tak vám to vydrží ten ľad o mnoho, možno aj 24 hodín v pohode v tej termoske. Takže on sa strašne pomaličky topí, takže to je veľká výhoda. No. A ja zase pokračujem v tomto tejto mojej pohodičke. To je paráda. Tak som rád, že sme si dneska spravili spolu takúto limonádu, lebo však každý rok tá baza čierna je úžasná. Milujem ju skrz to, že chodím tam na judášové uši, na kvety. Proste predtým som raz robil kosmatice, to sú také vyprážané bazové kvety na slano,
takom slanom cestičku, no potom som robil tí kosmatice v tom cestičku na sladko s džemikom potrieť. Možno niekedy zase si spravíme len tak v cestičku a cukrom obalené, neviem, limonádu, viem, keď sú už matí plody, baza čierna, minule som z toho robil taký červený, bol taký juicy, som to nazval. Proste vymýšľam všeličo možné, čo ma napadne a tá baza čierna je na to úplne fantastická a či ju aj sirup, možno niekedy ešte spravím video na sirup, ako si spraviť, a tak to nie je nič zložité, sirup, takže len je to dobre nechať odstáť aspoň 24 hodín vo vode tú bazu a potom to predsediť a potom pridať cukor a zase to nemôže vrieť len tak, aby sa ten cukor, no možno niekedy nápadov je veľa, ale takýto luxus dneska je to pohoda, hovorím, takto tu sedieť a pokoja, kľuď a užívať si tú prírodu. Tak verím, že ste si to aspoň tak nejako užili so mňou, tú pohodičku, takže ešte keď behnete na tie kvety bazy čiernej, ešte to stíhate, ja som to chcel stihnúť, lebo však príroda je taká, že neustále buď niečo je chvíľku je to, chvíľku to, potom zase budú hľadať nejaké letné hríby, no uvidím, čo napadne ma, ale potom zase jeseň, aj tam budú hríby, stále milióny vecí v tej prírode, len to si to treba užiť a s úctou. A to by bolo všetko, priatelia, dúfam, že sa vám toto videjko páčilo, budem rád za like, za komentár, kto ešte nemá odber, tak tam šupnite odber a my sa zase na budúce uvidíme pri nejakom tom videu z prírody, tak sa držte a čaute. Vysokou horou obklopená, dedinka moja spí. Tam prežila som šťastné chvíle a môjho detstva sny. Tam rástla som jak jedlička, keď vonku kvitnul háj. A teraz ma srdce bolí, že sa s ňou lúčiť mám.